vedieť uvariť a treba byť nenáročný. V čom je dobrý ten Fico? Je to jednoducho pohotový, normálny chlap. Aj do zahraničia chodíš, do Číny. V roku 2022 ja som urobil dlh necelé 2 miliardy a Fico robí každý rok 7 miliard, čiže robí 3-krát rýchlejšie ten dlh, ako som ho robil ja, ale my sme mali vtedy krízy. Fico nemá žiadne krízy. To mi viete vysvetliť? Tie štatistiky sú kadejako pokrútené. Fico pred voľbami slúbil ľuďom, na základe čoho ho ľudia volili. Oblepil si aj s Pelegrinim celé Slovensko billboardami voľte nás, budú lacnejšie potraviny. Sú lacnejšie potraviny? Podľa mňa sú priateľné, len treba vedieť uvariť a treba byť nenáročný. Ja, že miesto mesa si kúpiť múku a potom sú lacnejšie. Nie, prečo? Mne to vychádza, tak musí to aj druhým vychádzať. Teraz nejde o to, že či vám to vychádza, či si viete skromnejšie navariť. Ja sa pýtam, či Fico podľa vás splnil sľub, že v obchode sú lacnejšie potraviny. No keď zajdem do Lidla, Tesco, je to lacnejšie, treba pozrieť, akcie je lacnejšie. Dá sa krásne vyžiť. V skromnosti, jednoduchosti sa dá vyžiť. Hlavne, že je slušne oblečený, že hovorí, ako na ľudí myslí, ale to, že rozkráda naše spoločné, že okráda vaše deti, vnúčata, to vám nevadí. Ale joj, Fica jednoducho nenávidíte, vy mu zavidíte, bohužiaľ, vy mu zavidíte a tým pádom ho nenávidíte a túto stranu potrebujete zožrať. Ale ako ste na to došli, že ho nenávidím? Ja nenávidím, priznám sa, že nikdy som necítil nenávisť voči nejakému človeku, ale nenávidím nespravodlivosť. A nenávidím to, že keď politik príde, oblbuje svojich voličov, aby ho zvolili, potom získa moc a rozkráda peniaze, ktoré tí ľudia podrobnom platia do toho štátneho rozpočtu.